Ahojte priatelia, vítajte zase pri našom vlogu. Ja už sa dneska cítim veľmi dobre. Naozaj už nemám ani nádchu, nebolí ma hrdlo, nekašlem. Jediné, čo mám a čo už viete aj zo starších vlogov, že keď som chora, tak posledný deň alebo posledné dva dni mi už vždycky odíde hlas, takže nemám hlas. Trošku takto zvláštne teraz rozprávam, ale okrem toho mi už nič nie je, takže zaplať pán Boh, je to za nami. Fuj, to je teplo, že Steli? Ahoj. Čaute, milí priatelia, vítajte nás späť u nás. Dneska máme pondelok, nový týždeň. A za chvíľku bude pršať. Za chvíľku bude pršať? Myslíš? Mhm. No, uvidíme. Steli ho... Minulé som zmokla. Steli hovorí, že bude pršať za chvíľku, no nevyzerá to tak vonku. Čo sa týka zdravotného stavu, dneska už super. Ešte malinké do kašľiavačky a do vykašľiavačky, ale ináč už sa cítim super, ňufy takisto, tá tiež sa už cíti dobre. Takže zajtra môžem ísť s kľudným svedomím na nočnú už, takže to je super. No a my sme teraz v aute zostali, čakáme na maminu, lebo tá išla vymeniť. Keď sme včera kupovali so Stelinkou výsku, také tie návlečky, tak tri kusy sa jej nepáčili, tak ich išla vymeniť za nové. No a ňufy dnes mala nápad, že si dáme na obed rybu. Tak som povedal, že dobre, tak si dajme rybu. Tak ideme kúpiť do Lidla nejakú rybu. A potom pravdepodobne si zahráme zase Steli doma na záhrade schovávačku. Áno. Áno. No dneska sa ešte vykurírujeme úplne, aby sme boli potom už na ďalšie voľné obdobie, keď budem doma tip-top a mohli niekam vybehnúť. Teraz ukáž, ktorú? Tuto. Tuto? Dobre. Červená vás. Není oranžová. Oranžová. Juhu. Padla. Aká to je? Červená vás. Joj, ale nevadí, aspoň máš jednu oranžovú. Ešte trošku, ešte trošku. Toto je náš dnešný obed. Vy dobre viete, že náš ňufo... Ňufko, čo to máš na chrbte? Čo tam mám? Nejakú nálepku. Náš ňufo neznáša ryby. Daj dole. Ale proste slúbil mi, že raz za čas sa obetuje. To si musela tými tam nálepku. A máme dneska pstruhov. S truhou so zemiakmi a mňa vždy fascinuje, že čo sa stane s okom tej rybky, keď sa upečie. Zmení sa na takú bielú perličku. Pozrite, ako prenádherne to vyzerá. Úplne čisté biele meso a tento frfloš tuna zase nalož mi iba trošku, málo. Dobrú chuť. Nepretvaruj sa, prosím ťa. No šup, šup, kúštik. Čo, tej ryby? Áno. Stelinka, čakaj s tými zemiakmi. Idem ti dať z rybky, čakaj. Počkáme si na tatina. Ty si hrozne nevďačný. Ale máš byť pokom. Ako som hovorila, že nevďačný má byť pokom, tak si predstavte, že odnesol sa obed pani Jemhore. A keď došiel Marek Potanier, tak sa aj spýtal, že či je to chutilo. A ona povedala... Áno, chutilo, ale mohlo to byť aj vyprážané, obalené, vyprážané. A dodala, ale asi sa jej nechcelo, však. Hovorím, prosím. Tak toto je akože vrchol drzosti. Proste ona je taká nevďačnica. Človek jej prinesie pečeného, kvalitného, krásneho, voňavého pstruha. A ešte aj Marek to nakoniec proste zjedol, takže že povedal, že bolo to dobré. A ona proste ešte sa jej mali a povie, že asi sa mi nechcelo obalovať pstruha. Okrem toho sme sa zastavili v obi, lebo nám praskla tá hadica na vani, neviem sa vyjadrovať dnes. A kúpili sme tam ešte rajčiaky a ešte jednu papriku, lebo viete, že tie moje mi totálne zvedli. Tak aby sme aspoň nejaké mali, už som na to rezignovala, nebudem sa o to pokúšať, lebo vždycky mi to zvedne. A budem normálne takto kupovať hotové planty.
Marek vám spomínal, že som sa zastavila dneska v Jisku. Ja si to trošku zapnem, lebo už tu máme dosť tmu. Bola som tam vymeniť 3 obliečky, pretože teda táto z hostely vybrali také obliečky, ktoré úplne boli zlé. Takže ďakujem milej pani v Jisku, že mi to dovolila úplne bez problémov vymeniť, pretože som mala aj bločík, aj všetky tieto nálepky tam boli. Takže máme takéto zajačíkové s oblačíkmi, s mesiačíkmi a takéto zvieratkové. A ešte 2, ale to vám potom vlastne ukážem, keď už to bude až navlečené. Čo chystáme? Akú? Piškotovú. A ty sa učíš, ako sa to robí, že? Mhm. Ide ti to? Perfektné. Čo sme tam už dali všetko? Pomaranče. Mandarinky. Mandarinky, banán. Maliny. Maliny, áno. Orešky. Čo? To sú čo? To je také ovocie. To je také. A to, čo si teraz vyškrabávala, to bolo čo? Smotanka. A to žlté, čo tá mama teraz dávala, to bolo čo? Med. Áno. No čo, Sovka, čo? Hotovo, teraz šup s tým do chladničky, aby zmekla. Musíte sa chytať za hlavu, ale my tu máme ešte stále na zahrať Bobby. Lebo stále sa tu s nimi sánkovalo po trávniku. Podľa toho aj vyzerajú. Celé sú preliačené. Ale tak myslím, že ešte na budúci rok poslúžia. To sme nejaký moc osvetlení. Tak toto je správne. Teraz ich tu umývam. A zároveň som čistila aj trampolínu, lebo bola celá od bobkov zase vtáčich. Ale aj tam viete, čo bolo pozachytované? Tuto to možno ešte niekde uvidíte vzadu. Tie pely, čo lietajú, tak som to celé poriadnym prúdom stiahla. A tu vám ešte chcem ukázať, že rastlinky, ktoré som včera sadila, sa celkom pekne uchytili. Len už som si všimla, že na niektorých sú také odkusnuté časti. Tak neviem, či to zožral slimák, alebo kto si tu na tom dáva pošmak. Aj tuto to je vidno. Ale inak sa celkom pekne ujali. A tuto som teraz zasadila tie papriky a paradajky. Vôbec neviem, či je to správne, ale aj snaha sa cení. Minule si neukázala, čo si mala vo vajíčku. Teda v tej guličke. Počkaj, to si mala dnes, ale minule. Včera. Včera si mala ktoré vo vajíčku? Ukáž. Tieto dve. Táto tmavá sa volá Grétka. Tu ukáž. Tmavá je Grétka, no. A tá bledá s modrými vlasmi sa volá Sugar. Sugar. Dneska si mala vo vajíčku? Koho? Zas. Grétku. Zas Grétku. A v druhom oranžovom bola? Candy. Áno, tu sme ešte nemali. Tam má aké farby vlasy? Orange. Oranžové. Takže začali sme so Stelinkou. Už máme 2 dvojčence, to sú Grétky a Violky. A potom si Stel veľmi želala Megan. Potom Sugar. A dneska sme tam mali túto Candy. Ešte nám chýbajú 2. Chýba nám Kate a Jessie.